Dobrý deň, tak vás vítam na pozápasovej tlačovke. Vítam trénera hostí Dušana Libu, ako aj domáceho trénera Braňa Mráza. Najskôr poprosím o zhodnotenie zápasu. Tréner hostí, nech sa páči. Tak myslím si, že minimálne bod sme si mali odtiaľto odviesť. To, že sme sa neodviezli, tak to bola aj naša chyba, lebo zostalo 1-0. Lukáš Slavuša sa nám brankára nedal. Potom robili chybu v obranej fáze. Lenže Dohrid zasiahol človek, čo tam je navyše, v čiernom, čo behá a podpískal 11-ku. Dokonca brankár vydal ešte žltú kartu. Vlastne ten brankár sa hlavne nedotkol, bol neho metr, bol metr. Takže ovplyvnil zápas, lebo to už druhý zápas v Rimavskej Slobote a vymyslená 11-ka predtým na toho Japonca, teraz zase. Takže nie je spokojný s tým. Pravé chlapci dobre bojovali a ten muž, čo tam pobiehovali, obranu premie. Ďakujem pekne, o zhodnotenie poprosím aj domáceho trénera. Tak my ten zápas sme zvládli v spokojnosti, ale ten prvý polčas sme mali problém s kombináciou. Už z úradu sme mali problém s kombináciou a my vlastne do tej útočnej fázy alebo do toho útoku sa chceme dostať kombináciu. A mali sme prvý polčas už problém s prvými loptami, áno. Prejsť sa z tých dvoch útočníkov, tí nám robili problém, boli tie prihrávky pomalé a trpela nám celkou tá útočná fáza, ten prvý polčas. A ešte na nešťastie urobili sme chybu, ten súper nás vlastne potrestal po chybe, dostal sa do vedenia. Mali sme s tým problém, na čo sme sa aj dá sa povedať pripravili, že hrajú jednoducho z tej kolmy prihrávky za obranu. No ale druhý polčas sme zvýšili aktivitu a donútili sme toho supera k chybám. Tá aktivita bola zvýšená pohybom bez lopty a klobúk dole, že tí hráči to naozaj otočili a máme 3 body. Yeah.